Zdravím vás, dámy a páni, deti a ďalšie obyvateľe tejto planety, ja som Roman a vítam vás pri mojom ďalšom natáčaní a pri mojom ďalšom nudnom let's playu na hru Scribblenauts Unlimited. Čo o tejto hre? Je od Warner Bros, čiže z Ameriky a bola pôvodne jeden pre Američanov, lebo treba na ňu vedieť celkom dobre po anglicky a ide o to, že hráte za Maxwella, ktorý pochádza z rodiny takých dobrodruhov a ako jeden starý čarodeník začaruje jeho sestru, že keď bude robiť ten Maxwell zle, tak sa bude meniť na kameň a tak on teraz musí chodiť po svete a pomáhať ľuďom. No, tak ja sa pustím do toho. Na začiatku je ukážka, takže nejdem do nej kecať. Our story begins with Grandpa Edgar and Grandma Julie. You might not believe this, but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations, only to find Julie was already there, having lunch. They competed like this on adventure after adventure. On one adventure, Julie beat Edgar to the top of a long-lost pyramid. But the treasure she found was an engagement ring. The two of them semi-retired to start a family, and they continued starting that family until they had 42 children. One day, Mom and Dad gave Maxwell and me two amazing gifts. The first was a magic globe that let you travel anywhere in the world. The second was the most amazing notebook. This notebook let you write any word in it, and poof, the word would come to life. Our parents were worried about us turning out to be spoiled little brats. So, they sent us out to face the challenges of the outside world. On the road to the city, we ran into an old man who said he was hungry. Maxwell made something to give him, but he played a nasty trick. The apple was rotten. The old man spat it out as soon as he tasted it and was very, very angry. As he cast some sort of magic, he called us spoiled little kids, and then disappeared. Didn't seem like anything had happened. But when Maxwell turned to continue down the road, I couldn't follow him. The old man had put a curse on me that was turning me to stone. We didn't know what to do. Luckily, our brother Edwin's farm was nearby. Boy, you should have seen how angry Edwin was. He couldn't believe what we did to the old man, and said we probably deserved what we got. For us, Edwin knew about starites. Starites are magical objects born out of the happiness of others. If you do enough things to make others happy, you will find starite. Hopefully, if Maxwell used the notebook's power for good, he could collect enough starite to remove the curse. Maxwell said, "That's it! I'm gonna go out and do good things for all the people I can find. I'm gonna get all the starites in the world, and I'm gonna make you better, Louie." So Maxwell grabbed his notebook, headed for the door. No, takže ako ste mohli vidieť, tak boli dvaja dobrodruhovia, ktorí cestovali po svete a rozhodli sa, tak sa mali radi, že sa už rozhodli, že sa zoberú a mali najskôr jedno dieťa, najstarší Edward, čo bol. No a potom mali ďalších 42. Dvom z nich potom podarovali nejaký globus, ktorý mohli cestovať po svete a ešte diár, do ktorého keď niečo zapísali, tak sa to stalo skutočnosťou. A stretli starčeka, ktorý chcel niečo jesť, dal mu jablko, ktoré bolo znité a
ten zaklial jeho sestru, ktorá sa mení teraz na kameň a on ju zachráni jedine tým, že bude získavať hviezdy, ktoré sú také zázračné objekty, ktoré vzniknú tým, že niekomu pomôže a vznikajú zo šťastia ľudí. Tak pustím sa do toho, vláda sa hra, myslím, že sa dá aj šípkami, skákať sa v nej nedá a dá sa. Ale budem to vládať myšou, predsa lepšie sa mi s myšou hrá. Tak, hneď je tu prvý quest, alebo úloha, neviem ako by som to nazval, kde vám pomôcť bratovi Edwinovi, ktorý je najstarší, ich súrodenec, aby vyhral súťaž prasia, neviem ako sa to nazýva. Sa tomu nadáva, takže mám vyčistiť to prasa nejako, mám niečo napísať, aby som vyčistil to prasa. Po slovensky tam nefungujú veci, no. Takže treba na to vedieť po anglicky, lebo stačí aj základná angličtina, ale s tým si neužijete toľko srandy, ako kebyže tam máte použiť, nejaké rôzne prídavné mená alebo rôzne iné objekty tam pridávať ako okrem tých základných, tak ja tam skúsim Big Pink Soap. Veľké rúžové mydlo skúsim, ktoré je len mydlo a dosť veľké, ale rúžové nevadí. Vyčistím to prasa a mydlo nám už asi nebude treba, tak môžem aj zahodiť. No. Takisto okrem vytvárania objektov môžem zmeniť veci a pridať nejaké prídavné meno. Mám zväčšiť to prasa, tak použijem mám huge. Tak super. Mám vlastne tomu bratovi pomôcť vyhrať tú súťaž o najkrajšie prasa a prasa potrebuje, neviem na čo, ale chcú krídla, aby to prasa mohlo lietať, takže krídla, wings a nespravím mu také obyčajné, skúsim mu dať big, neviem, dračie, bude fungovať, bude super. Takže som už spravil krídla, ktoré sú dračie, ale tie mu teraz nebude treba, tak ich odložím do baťušku. No už prišla porota, ďalší súťažiaci a môžem mu dať krídla, ktoré vyťahne z baťohu a nám na ňo. Super. Bla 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 bla. Aha. No. Takže malé prasiatko na treťom, toto neviem ani čo to je na druhom, a ako sme si mohli myslieť, tak Edwinové prasa je na prvom mieste. Tak, hneď tu môžeme vidieť hviezdička, alebo neviem ako to budem volať, hviezda, neviem ako, ktorú sme získali hneď po prvej úlohe, super. Okrem týchto hlavných ako úloh a hlavných veľkých hviezd môžeme získať nejaké menšie tým, že budem plniť aj vedľajšie misie alebo nejaké úlomky sú to, neviem. Mám pomôcť, aby mu tuto vyrástlo, tak neviem čo použijem. Použijem asi dám Rainy Cloud nejde. Mám použiť niečo iné, aby som zalial to semeno. Neviem čo dám. Storm, búrka. Try making rain, aha. Rain. Nečakane z toho, že kus napršalo, tak sa z toho stala mäsožravá rastlina, nechápem, ale nevadí. Máme vrátiť všetky objekty do normálu, takže dám escape a reset a budú veci v normále. Dobre.
Tu je hneď ďalšia, mám pomôcť. Neviem komu. Mi sa je zasekla mačka na strome. Tak neviem, skúsim si spraviť... bože, jak sa volá. Chainsaw. Čo je motorová píla. A... ten strom spílim dole a... mačka už je pri nej aj šťastná. Máme ďalší úlomok tej hviezdy a myslím, že toto bol asi nejaký úvod do tej hry. A teraz mám ísť na autobusovú zastávku a do hlavného mesta. Pozriem, či som všetko splnil, čo som mal. Super, mám všetko, dobre. Tak, mám ísť do hlavného mesta. No, toto je hlavné mesto, kde bude dosť úloh, ale tuto je hneď pri mne jedna, pozriem čo mu treba. I want someone to entertain me, takže chce sa nejako zabaviť, ako ho môžem zabaviť? Create object, skúsim mu dať tap a word and touch the blue button to see similar objects. Ako ho zabavím, dám mu, neviem čo mu mám dať. Big funny, no. Big funny. Mask? Neviem, tam tak. Mask. Fun. No. Je Anonymous maska, tak mu ju dám. A... aha, takže to fungovalo, super. Získal som jeden úlomok z 8, takže toto sú len také vedľajšie misie, sa mi zdá. No dobre. Ďalšia je tu 13, auto. I'm parked illegally. Fú. Ako by som ho... to je parkovacia značka. Ja ju skúsim. Teraz neviem, čo mám, či mám s autom dať čo spraviť, lebo s tou značkou, alebo ja neviem. Neviem vôbec. Neviem, ja spravím to takto. Ja. Nie. Big water. Ja. A skúsim to dáko od vodou sa nič nedieje, čiže je dosť slabá. Neviem. Skúsim tam dať dynamite. Takže dynamit funguje. Super. Skúsim dať použiť, aha. Takže asi to bude fungovať, ale som sa zabil. Nevadí. Nemal som to vypočítané. A uložilo mi to, super, takže mi to uložilo, ale to je iný chlapec. Ale je tiež smutný, tak mu dám. No už je happy. Neviem ako to spravím s tou značkou. Skúsim nejakú farbu, paint. OK. Skúsim to dáko zamaľovať. To som nechcel zamaľovať. Nič sa nedeje. Toto je tiež na prd. Nepoužiteľné, ale neviem, čo mám použiť. Skúsim... neviem vôbec. Ešte raz to s tým dynamitom skúsim použiť. Nič sa nedeje. Nevadí. Skúsim tam hodiť a zdrhnúť stade, ako som to predtým spravil.
by som si to auto iba zničil. Či nie? Nie, neviem. Skúsim parking. Parking lot. No, to by malo byť parkovisko. Že to dám sem. To auto tam nejako odtiahnem, alebo ja neviem, čo spravím. Ale takto vyzerá, že to budem znova musieť resetnúť. Super. Takže sa mi to podarilo. Paráda. Ešte ho skúsim tako opraviť, lebo nič je pokazené. Skúsim ho tako opraviť, či mi to dá nejaký bonus, ale asi nedá. Nevadí, tak myslím, že na tento diel to bolo asi všetko, lebo i tak dosť veľa som nahrával. A spravím z tohto sériu, takže určite budú ďalšie party. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a odber. Čaute.